Trasovanie ropovodu Bratislava-Švechat patrilo v predvolebnej kampani k témam číslo 1. Dnes o nej na komunálnej úrovni takmer nepočuť. Akými témami žijú poslanci Mestského parlamentu, aj to sa dozviete v relácii Komunálny duel. Moje pozvanie dnes prijala Elena Petoprsta za Bratislavský klub. Dobrý deň, prajem. A Oliver Kríž za Pravicový klub. Dobrý deň, prajem. Dovolila som si dnes začať možno tak atypicky, pretože téma ropovod naozaj v posledných mesiacoch nerezonuje ani v médiách, ani na komunálnej úrovni. Pani Petoprsta, asi sa zhodneme, že to bolo v rámci predvolebnej kampane jedna z tých horúcich tém. Sledujete si to vy ako poslanci aj naďalej, pretože práve vy dvaja ste patrili k tým, ktorí ste boli nesmierne aktívni v tejto téme. No, ja ropovod riešim od roku 2006 a nemyslím si, že by som to dneska nejak neriešila. Práve Mestské zastupiteľstvo na návrh pána Kríža prijalo veľmi dôležité uznesenie, kde sa ako keby tá téma obnovila. Samozrejme, že tá karta je na strane vlády, pretože vláda sa stále snaží nejakým spôsobom získať aj vyšší územný celok pre súhlas a takisto aj hlavné mesto. Zatiaľ hlavné mesto aj Vúcka držia naozaj pevne to svoje stanovisko, že si to neprajú. Myslím si, že ani verejnosť si to nepraje. A to je pre ropovod kľúčové, pretože ak toto sa neprelomí, tak podľa mňa nebudú mať možnosť realizovať ropovod. Pán Kríž, spomenieme si, že Mladá Petržalka, teda aj vaša osoba, sa zasadila za spisovanie petície proti ropovodu. Ako pani Petoprsta povedala, nespíte, nezaspali ste túto tému a pokračujete ďalej. Mohli by ste možno vysvetliť konkrétne k tým uzneseniam niečo bližšie? Áno, ja by som tiež nadviazal na to, čo povedala pani kolegyňa Petoprsta. Nesúhlasím aj s tým úvodom, že tá téma úplne zaspala. My sme pred nejakými 2 rokmi rozbehli tú petičnú iniciatívu, ktorá však nebola jediná. Tých petičných iniciatív rôzneho tretieho sektora prebiehalo naraz viacero. My ako Mladá Petržalka sme vtedy vyzbierali okolo 10 000 podpisov, ale bolo aj to občianske združenie ropovodu, ktoré malo tiež zbieralo v celom Bratislavskom kraji. Čiže tá téma bola veľmi silná. Priznám, že možno niekomu sa môže javiť ako téma predvolebná, ale my túto tému otvárame celú dobu celého teda minulo volebného obdobia počas celého mandátu a stále sa k nej samozrejme hlásime. Ja som to otvoril na predminulom zastupiteľstve, kde som nechal teda poslancov, aby schválili opätovne to znenie, ktoré bolo schválené aj v tom minulom zastupiteľstve, že Mestské zastupiteľstvo zásadne je proti tomu, aby ropovod išiel cez intravilán obce, cez Bratislavu. Jednak sme sa vrátili k tým záväzkom. Ja som dožadoval sa plnenie uznesenia. V tom uznesení sme zaviazali vodárenskú spoločnosť, aby nám ako naša dcerská, teda spoločnosť riadená mestom, vypracovala analýzu, akým spôsobom by trasovanie ropovodu mohlo mať negatívny nejaký ekologický dopad na podzemné vody. Doteraz sme nič také nedostali. A na ostatnom zastupiteľstve som znovu túto tému otvoril. Podarilo sa mi tiež schváliť uznesenie, kde sme vyzvali primátora, aby oslovil opätovne BVS-ku s touto otázkou. Takisto, aby aktívne komunikoval aj z vládou Slovenskej republiky. My chceme o tomto rozprávať aj s pánom ministrom. A upozornil som aj na veľmi neštandardný konflikt záujmov, ktorý v BVS-ke je. Je tam človek, ktorý tam je podpredseda predstavenstva a teda člen predstavenstva, a ekonomický riaditeľ a tento istý človek je v Transpetrole, kde je podpredseda predstavenstva. Konkrétne meno? Je to pán doktor Rehušek, ja som potom písal aj blog, myslím si, že to každý vie a tým pádom sa otvára aj ďalšia otázka, ktorú možno, že sa na ňu dneska ostane nejaký čas a to je výmena manažérov v jednotlivých mestských podnikoch. K tomu sa dostaneme. Určite áno. Otázne je, nakoľko tieto kroky, ktoré inicioval teda poslanec Kríž, môžu reálne ovplyvniť rozhodovanie vlády, pretože už v minulom volebnom období pán bývalý primátor hovoril, že teda nevie si predstaviť vládu, ktorá by hlavnému mestu sa otočila chrbtom. Na druhej strane zase treba povedať, že ministerstvo hospodárstva hovorilo o tom, že nemusia sa riadiť rozhodnutím ani stanoviskami mesta. Čo teda, kedy môžeme pokojne spávať? To znamená zmena územného plánu, alebo čo môže nejakým spôsobom definitívne túto tému uzavrieť? Ja si na rozdiel od vás viem predstaviť vládu, ktorá je otočená chrbtom k hlavnému mestu Slovenska. Žiaľ.
Ja vám hovorím podľa môjho názoru, naozaj kľúčové je teraz, aby hlavné mesto a magistrát a obyvatelia a takisto aj vyšší územný celok Bratislavský samosprávny kraj nechali stanoviska záporné. Pretože toto je kľúčové aj pre posudzovanie Európskej únie, lebo ako náhle obyvateľstvo si nepraje, lebo oni to berú trošku inak. Oni to berú, keď si toto obyvateľstvo nepraje ropovo, tak to berú ako vec, ktorá nie je v záujme, alebo nie je to v strategickom záujme tejto krajiny. A toto je podľa môjho názoru ten pes zakopaný, že tu stále bude sa nejakým spôsobom pracovať s tou verejnosťou, že to treba, že to má nejaký ekonomický vplyv, že to má nejaké výhody, ale musíme si na rovinu povedať, že je to čisto komerčný projekt. Tak to vníma, myslím, že aj Európska komisia v rámci z ktorého vlastne Slovenská republika nemá ani žiadnu strategickú výhodu, ani žiadnu ekonomickú výhodu. Jedine rizika. A toto je kľúčové na tomto stanovisku stať. Preto sa vám možno zdá, že nič sa nedeje, ale my máme veľmi silnú pozíciu v tom, že ani hlavné mesto, ani vyšší územný celok súhlasné stanovisko nedali. To je kľúčové. Preto oni sa snažia a to, čo musíme urobiť ako hlavné mesto druhý krok, je vyhodiť z územného plánu ropovod zo strategických teda stavieb. Lebo toto ešte môže byť tá diera zákona, cez ktorú sa bude možno vláda snažiť to presadiť. A to sa práve chcem pýtať, pretože naozaj vláda sa netají tým, že zaradila tento projekt medzi strategické alebo projekty vo verejnom záujme, kedy naozaj nemusí byť pre ňu záväzné stanovisko mesta. Na druhej strane je Európska komisia, ktorá vníma tento projekt ako čisto komerčný, čiže ani nejaké financie z Európskej únie, aj na ne by sme mohli teda zabudnúť. Ja chcem iba doplniť, áno, nadviažem na toto, ale ešte by som chcel doplniť informáciu ohľadom toho územného plánu. Aj stanovisko vlády bolo také aj viackrát tých privržencov toho ropovodu, že v rámci územného plánu hlavného mesta, že tam cez, povedzme, Einsteinovú ulicu vedie takéto niečo zakreslené. Nie je to úplne pravda, nie je to jednoznačné, lebo je tam zakreslené tzv. Produktovod. Ani samotní urbanisti a plánovači nie sú si v tomto jednotní, že či do produktovodu zapadá aj, povedzme, ropovod, to je prvá vec. Druhá vec je, že tam sa to zase bije s tým, že tam ide diaľnica. A diaľnica má mať isté ochranné pásmo a v tom ochrannom pásme nie je možné stavať, povedzme, konkrétne ropovod kvôli bezpečnosti. Čiže tam je viacero problémov, na ktoré sme my poukazovali, že ani z toho územno-plánovacieho hľadiska to vôbec nie je také jednoznačné. No a čo sa týka o strategických investíciách, ja som mal takúto iniciatívu tiež minulý rok s mladou Petržalkou, ktorá sa nazývala O nás bez nás, a tam sme upozorňovali na veľmi nebezpečnú novelu zákona o strategických investíciách, lebo momentálne to je nastavené veľmi benevolentne. Poviem to zjednodušene. Vláda, ak na základe veľmi vágnych kritérií rozhodne, že nejaká investícia je strategická, tak naozaj sa nemusí pýtať ani občanov, ani verejné prerokovanie, ani obce, ani jednotlivých miest. Čiže môže tým pádom obísť územné konanie, stavebné konanie a tak ďalej a tak ďalej. Tým pádom my ako samospráva strácame vlastne kontrolu nad svojím vlastným územím, ktoré nám je zverené a o ktoré sa máme starať. Čiže je to veľmi nešťastne nadstavené. Napriek tomu, že Európska komisia to vyhodnotila ako komerčný projekt, tak vláda v rámci týchto kritérií, ktoré sú dneska nastavené ako strategické, tam vie to našiť tak, teoreticky, že by to mohlo vyhlásiť za strategickú investíciu. Podľa môjho názoru by toto bola totálna katastrofa. Ja som hovoril aj v tom zákone sú také vágne formulácie ako počet ľudí, ktoré tá investícia musí zamestnať, povedzme. Ale nie je tam vôbec písané o udržateľnosti. To znamená, že počas výstavby to môže zamestnať, ja neviem, 300 ľudí, ale to, že to potom už nezamestná nikoho, to už sa vôbec v tom nerieši. Čiže je to veľmi ľahko zneužiteľný zákon a nie len v prípade ropovodu, ale v prípade čohokoľvek. Či je to skladka, povedzme, odpadu, či je to povedzme to kasíno, ktoré sa má budovať pri Jarovciach a tak ďalej. Čiže tento nebezpečný zákon sa dá použiť ako určité kladivo na samosprávu a obchádzať samosprávne rozhodovanie. Každopádne sa zhodnete na tom teda, že aj samospráva hlavného mesta, aj samospráva Bratislavského kraja by mali jasne odmietnúť tento projekt.
Ako však do toho dostať ľudí? Ono sa rozmýšľalo ešte v roku 2014 o akomsi referende, nie len na tému ropovodu, ale aj iných kľúčových projektov na území hlavného mesta. Myslíte si, že referendum by mohlo pomôcť celej veci? Myslím si, že tie stanoviska už existujú, oni sú už vydané, aj Vúcka, aj hlavné mesto ho vydali, teraz bolo vlastne ako keby obnovené, čiže tie stanoviska sú. Hej. Dôležité je teraz vlastne, viete, to je ako keby strategická hra. Tento zákon, ktorý bol nastavený presne na to, že si vláda, ona sama podľa mňa subjektívne určí, čo je strategické. Verejnosť, myslím si, že ak by náhodou naozaj vyhlásili ropovod za strategickú stavbu, tak myslím, že musíte aj naštelovať ten odpor verejnosti nie v čase, keď je všetko ako keby na našej strane zvíťazené, ale vtedy, keby tá druhá strana nastavila nejaké riskantné stanovisko. Hej. Ak by náhodou naozaj vláda vyhlásila to, čo tu pán Kríž spomína, to znamená ropovod ako strategickú stavbu, vtedy je naozaj veľmi dôležité, aby sa verejnosť postavila voči tomu a povedala, čo je vlastne strategické. Vlastne ako strategický projekt. Čo je strategické na tom, že si tu ohrozujeme vodné zdroje, ktoré sú strategické. Čiže vtedy podľa vás to referendum by malo nejaký význam? To referendum, alebo teda ten odpor verejnosti, myslím si, že by kľudne zmietol aj túto vládu, pretože toto už je trošku na hrane. Hej. Voda je niečo tak bytostné, niečo tak dôležité pre ľudí, že ohroziť to není nejaká diaľnica alebo nejaké eurofondy, hej. Povedzme si to na rovinu, toto je niečo naozaj bytostné. Chceli ste reagovať? Ja iba doplním. Zákon pozná inštitút tzv. Lokálneho referenda, nejakého, tak by sme to mohli nazvať prieskum verejnej mienky, ktorý by, povedzme, ukázal, ako je naladená verejnosť. Ale ja si myslím, že v tomto prípade je to dosť evidentné. My keď sme zbierali aj tie podpisy, čo hovorím, že bolo to vyše 10 000 podpisov, my sme s tými ľuďmi komunikovali veľmi aktívne a oni to vnímajú viac menej veľmi podobne. Buď to odmietajú unizono, úplne ako vôbec nápad. Množstvo ľudí povedalo, áno, keď je tam nejaký záujem, povedzme, čo sa týka strategickej suroviny, tak hľadajme iné cesty. Však predsa samo ministerstvo uvažovalo s rôznymi 10 variantmi, ktoré boli na stole a ktoré by mohli nejakým spôsobom byť realizované. Európska komisia, myslím, že navrhuje 3 konkrétne. Hej, a sú také, ktoré obchádzajú hlavné mesto, obchádzajú celý zastávaný intravilán, len sú drahšie, len sú finančne náročné natoľko, že ako bolo spomenuté, to je viac menej do značnej miery komerčný projekt. No a ten, kto stáva komerčný projekt, tak chce mať čo najnižšie náklady a čo najvyšší zisk. To znamená, že nechce sa mu investovať toľko do nejakej ekologickej alternatívy, ktorá by, povedzme, obchádzala hlavné mesto. Čiže, ale myslím si, že tie nálady tých obyvateľov boli v tomto jednoznačné. Ja som sa nestretol, no možno s jedným, s 2 ľuďmi za celú tú dobu, ktorí by povedali, ja to chcem a že nevadí mi to a pôjde to tadeto a teším sa, lebo